OK, takže pištole, tak, dobre si to ešte pamätám, výbušný granát. Som asi jeden z mála, čo hrá CS1.6 v roku 2025. Takže ceníme. Ceníme, všetci ceníme. Čauko, ako sa ti darí? Čauko, Mimi, vítaj na streame. Darí sa mi celkom fajn, vítam ťa tu. Mohol by si dať viac, počkej sekundičku, nevidím úplne dobre chat, vieš. Mohol by si dať viac botov, možno väčšia sranda by bola. To nie je zlý nápad, tak počkaj. Áno, zabil ma, to nevadí. Takže 20 botov hovoríš, no dobre. Dobre už, tak toto bude zaujímavé. Ja som vždycky hrával s max 10 botami v obidvoch vlastne tímoch, čiže toto je pre mňa premiéra. Počkej, SMGčko, tak. No poďte boys. Počkej, double doors. Double dverách boli. Dve enemies už iba žijú. No ty vole. Tak, cipni. Palms down, ty kokos. Ale žijeme ešte dvaja proti jednomu, to máme šancu. No tak ty si dobrý expert. No, easyčko. Dali sme to jak nič, boys. Ale ja potom musím strčiť telefón do nabíjačky, čiže neviem, či to úplne stíham, ale tak pokúsim sa. Ide pletu na Ačko. Ty kokot! Ty... No tak nič. Ja som tam nabehol jak degeš. Počkajte, idem si zapojiť do nabíjačky telefón. Shadow Games, vítaj na streame, vítam ťa. Sorry, že som ťa prečítal až teraz. Prečo si sa ostrihal? No, ja som sa neostrihal, kámo. Ja som povedal, lebo takto. Blbé je, že ja sa neviem sám strihať. Proste ty nevidíš dozadu svojej hlavy. To asi každý, kto sa striha sám, tak chodí ku barberovi. Tak som povedal, nech ma ostria, že nech mi stred nechá a nech mi boky skosia, aby som to mal ako keby vpredu, vieš, také, čo väčšinou chalani teraz nosia. No, že nie. Čo ona urobí, ona skosí mi aj ten stred, takže teraz budem musieť čakať tak mesiac, dva, kým mi zase dorastú vlasy, vieš. Takže žiaľ, tak to je, no. Bohužiaľ. Ja už s tým nič nenarobím s tým účesom, no. Bohužiaľ, takto budem chodiť ako degeš nasledujúci mesiac, dva a celé leto tak budem, čiže rip. Ale myslím si, že mi to rýchlo dorastie. Mne celkom rýchlo rastú vlasy, čiže tam by nemal byť až taký problém. OK, tu nejaký náš teammate skapal. Aha. Počkaj, hodím tam pekný granátik. Bam. Bomb has been planted, OK. Jak sa tu zabugoval ten týpek, ty vole. Ježiš Kriste, to si ty. Ja som taký dement, ja som si zabil svojho. Ja som si zabil svojho, fuck. Nevadí. To sa stáva. Ty kokos, ty si sa dobre schoval, ty dement. Ešte som si ho všimol, než by ma sepalil, ale mal som 11 hapok, čiže... vidím tvoju správu v čete, ale potom to prečítam, lebo ja mám to malé okno, vieš, tu otvorené na monitore, ale nevidím presne, čo si celú správu napísal, vidím iba aspoň ti nebude, ale potom to dočítam, lebo nevidím to dobre. Nemám ako čítať chat, no bohužiaľ, som dement. Oh shit. OK, naši teammate ich zabili, GG's. Sú na bečku, 100%. Ty hajzel. Nie! Nebuguj! Ty dement. Nie, my si to nabije! Piče. Počkajte, prečítam chat. On ti nebude horúco, keď máš krátke vlasy cez leto. True. Teraz som konečne prečítal tvoju správu, lebo hovorím. Mobil sa mi nabíja a to je taký jediný bočný monitor, kedy... No, monitor. Bočná obrazovka, kde môžem čítať chat, takže...